No, uh, bolo to v tom čase trošku také odlišenie sa, jednak tým, že sme počúvali trošku inú muziku, ako bola bežne dostupná, od všetkých tých Vondráčkových a, a Zagorových a Michalov Davidov a, a podobne, a Elánov, sme počúvali niečo iné. Akože uh, inak to znelo, inak to vyzeralo a tým, že sa z toho stal taký kult, tak uh, tí ľudia sa tomu, tí fanúšikovia sa tomu snažili približiť aj výzorom, aj znalosťami tých textov, aj sa snažiť porozumieť, že o čom spievajú. A tým pádom sa to stalo pre ľudí takou skoro až komunitnou záležitosťou, že stačilo vidieť na ulici niekoho a bolo niekomu jasné, že aha, tak tento je depešák podľa účesu, podľa čierneho oblečenia, jednoducho tých, tých vonkajších znakov bolo dosť na to, aby sme sa, bez toho, že by sme sa poznali osobne, tak sme sa vlastne poznali. Depežmod v tých svojich textoch uh, riešili a riešia rôzne veci, a či už to boli veci um, už dávno, dokonca, ktoré sú dneska veľmi aktuálne, ochrana prírody, The Landscape is Changing, pesnička z roku 82 alebo 83 myslím, alebo otázky slobody, vôbec slobody ľudí, totalitných zriadení, master and servant, alebo people are people, otázky rasizmu a rovnosti ľudí, rôzne náboženské otázky, možno niektoré až intimné výpovede Martina Góra, ktoré riešil sám sebe. Samozrejme, riešili tam otázky vzťahov, čo sú čo je medzi ľuďmi bežná téma. Depeš moc sa objaví aj v novom slovenskom filme Amnestie, a dokonca e, oficiálne, s oficiálne udelenými právami, ktoré teda neudelujú často do filmov. A preto, ak vás zaujíma slovenský film, baví vás Depežmod a chcete vidieť alebo počuť Depežmod v slovenskom filme, od 30. oktobra tohto roku príďte do kina. Film Amnestie. Určite sa teším.